Hľadáte výnimočný dezert? Poďte si pripraviť tieto kávové venčeky a vychutnajte si ich so svojimi najbližšími počas sviatkov. Na odpaľované cesto dajte do hrnca vodu, soľ, maslo a privedte do varu. Potom znižte teplotu, naraz vsypte všetku múku a zmes dobre miešajte, kým nezačne na dne a bokoch zanechávať biely povlak. Potom cesto preložte do misy a nechajte 10 minút vychladnúť. Začnite miešať a po jednom zapracovávať vajíčka. Cesto naplňte do vrecka s ozdobnou špičkou a na pleť vyslaný papierom na pečenie tvarujte venčeky s priemerom 4 až 5 cm. Po vložení venčekov do rúry teplotu znížte na 180 stupňov. Na krém vlejte mlieko s espresom a mletou kávou do hrnca a zohrejte pod bod varu. V druhej miske vymiešajte žltka s cukrom, vanilkou a škrobom. Do tejto zmesi za stáleho miešania prilievajte horúce mlieko. Všetko vlejte späť do hrnca a uvarte hustý puding. Preložte ho do misky, zakryte fóliou tak, aby sa dotýkala povrchu a nechajte vychladnúť. Maslo s práškovým cukrom vyšľahajte do peny a po lyžiciach zašľahajte vychladnutý puding. Potom krém preložte do cukrárenského vrecka s ozdobnou špičkou. Venčeky prekrojte na polovicu. Spodnú časť naplňte krémom, priklopte vrchnou časťou a pred podávaním posypte práškovým cukrom. Krásne a sladké sviatky vám želá Popradská káva a redakcia Dobrého jedla.